Je to tam! Zdravím ľudia, tu je Marta Zeska, dneska robím video, ktoré som neveril, že budem robiť. Viete, Trnava získala pohár dvakrát po sebe, obhajila titul v pohári. Minulý rok hrala Spartak Trnava v Bratislave na nepriateľskom súperovom území, prehrávala 1-0. Už som myslel, že je to stracené, potom dala Trnava 2 góly, vyhrala minulý rok pohár v Bratislave, mám tričko skované v skrini, dneska hral Spartak Trnava doma v Trnave proti Bratislave, no bolo to neskutočné, Trnava prehrávala 1-0, už som to bral, že je koniec, reku hotovo, Trnava mala toľko šancí v prvom polčase, Furnič, zázrakom, so šťastným to vyrovnalo na 1-1, to bolo, už to bolo vyrovnané, človek sa tešil, že už aj keby bolo volačo, tak není to hanba, neskutočné. Pyrotechnika, všetko, dymovnice boli do piče, druhý gól dali neskutočné, Slovan robil obrovskú chybu, krásny z hlavičku, do piče. No, už to bolo úplne jasné, že 2-1 už stále im predlžovalo. Ja som nedýchal, hotový som bol, čo cieve. Normálne, že čo cieve. A potom ešte nakoniec Trnava kopala jedenásku, lebo Bratislavčan tam sfauloval Trnavčana, hotovo. Tam rozhodca to sledoval na videí, neskutočné, kopala sa jedenáska, dali ho tam 3-1, Trnava. Prvýkrát v histórii, dvakrát po sebe obhajila pohárový titul. No som šťastný, tento týždeň si pojdem pre nové tričko. Nikdy mi ma nenapadlo, že po dvakrát po sebe si pojdem pre nové tričko Trnavy, že pohár je náš. Radosť mám, neveril som, že sa to stane. Vsadzil som si aj na Trnavu, vyhral som pár eur. Neskutočná vec sa stala, ne, pane Bože. No toto dneska do rána budú oslavy, Boha jeho, výbuchy budú, svetlice, všetko, celá Trnava bude horeť, nesmiernu mám radosť. Jaj, na tento deň sa nezabudne. Opäť Trnava porazila svojho najväčšieho supera, Vladimír Weiss, môže ísť na taxík, odhanby, dovidenia. Trnava zvíťazila, pohár patrí Trnave, šťastný som, normálne, toto, hneď som musel ísť natáčať. Toto bolo neskutočné, nervy, ty kokot, fú, nemám slov, hotový som, plačem od radosti. Šťastný som, budeme oslavovať, nezabudnite mi dať like a odber, majte sa, fú, ja nemôžem. Paráda do piče.